Zdravím vás. Ukážeme si teraz, ako používať náš portál z pohľadu vodiča. Najlepšie je vždy sa prihlásiť. U nás máte 3 možnosti. Prihlásiť sa cez Facebook, Google alebo si vytvoriť vlastný odvoz autom účet. V našom prípade sa prihlásime teraz cez Google. Vyberieme účet. Po prihlásení je vždy najlepšie prehľadať nejaké požiadavky, či niekto nechce ísť práve na vašej trase. Takže dáme prehľadávať požiadavky. Zvolíme začiatok a koniec trasy, najlepšie ak sú to okresné mestá, ak chcete prehľadávať požiadavky aj z Facebooku. Alebo stačí zadať len jedno koncové alebo začiatočné miesto. A vidíme, že tu sme práve našli jednu stopárku. Zobrazíme si jej požiadavku na Facebooku a vidíme detaily. Ďalej sa už dohadujete na Facebooku. Teraz si ukážeme, ako pridať ponuku na odvoz. Takže zvolíme trasu odvozu, odkiaľ kam. Zobrazí sa nám trasa, kade pôjdeme, ktorú môžeme upraviť podľa toho, kade pôjdeme presnejšie, čo je dosť dôležité pri vyhľadávaní. Zvolíme si typ odvozu, napríklad pravidelný, a vyberieme dni, kedy budeme odchádzať z daného miesta a prichádzať do daného miesta. A potom zvolíme koniec opakovania, dokedy sa majú ponuky generovať. Vyberieme si čas odchodu do daného miesta a čas návratov. Nastavíme si napríklad minimálny odvoz, to znamená, koľko sme minimálne ochotní odviesť stopára a tiež koľko sme maximálne ochotní odkloniť sa od trasy. Potom počet voľných miest, cenu za cestujúceho, nejaké doplňujúce informácie a môžeme si napríklad vytvoriť šablónu z daného odvozu pre ďalšie použitia. Keď už bola vaša ponuka pridaná, môžeme ju spravovať na linku Moje ponuky na odvoz. Takže tu vidíme trasu a aj spiatočnú trasu. Ukážeme si teraz, ako hromadne upraviť počet voľných miest pre všetky dátumy na danej trase a ako spravovať jednotlivú ponuku. Tu môžeme zmeniť čas, napríklad potvrdíme alebo zmeníme cenu alebo počet voľných miest pre túto ponuku. Prípadne zmeníme popis. Návrat späť. A vidíme, že prvá ponuka je zmenená, má iný čas ako ostatné a aj počet miest. Čo sa týka ceny a informácií k odvozu, tie sa zmenili pre všetky ponuky, nielen pre prvú, ktorej sme menili. Teraz môžeme zmazať napríklad všetko, ale aj jednotlivé ponuky. Ukážeme si teraz situáciu, ak niekto ku vám prisadne. Takže klikneme na Môj odvoz autom, Moje ponuky na odvoz. A tu vidíme prisadnutého človeka, konkrétne chce 2 miesta, stav a aj čas a dátum, na ktorý prisadol. Môžeme si pozrieť jeho profil, tu základné informácie a takisto aj hodnotenia.